Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú obrovskú podsériu menom Fullstack slovenský. Budeme sa tu venovať jednak backendu, jednak frontendu. Tu vidíme cestovnú mapu pre webového vývojára v roku 2019, čo by mal ovládať vývojár na strane frontendu a čo by mal ovládať na strane backendu. Začneme backendom, vyberieme si tu jazyk Node.js bez TypeScriptu. V tejto lekcii si ukážeme, ako všetko nainštalovať. Node.js som sa už venoval, nájdete sériu na mojom kanáli, aj videá o JavaScripte, HTML, CSS a tak ďalej. Budeme používať verziu Node.js 11.13.0, môžete si ju nainštalovať. Node.js je JavaScriptové behové prostredie založené na JavaScriptovom motore V8, ktorý nájdeme v Google Chrome. Znakom toho Node.js je asynchronnosť. Asynchronnosť si môžeme ukázať aj v prehliadači. Otvorím si konzolu, zdroje a tu nájdem snippety. Vytvorím si nový snippet menom jednotka.js. Vytvorím si tu lokálny priestor pomocou tých množinových zátvoriek. Zavolám funkciu zobraz. Tú funkciu za chvíľu si zadefinujem. Potom zmením pozadie stránky. Dokument, body, štýl, pozadie. A pozadie nastavím na zlatý prúd. No a nakoniec si dám niečo zobraziť pomocou alertu. Je to tretí riadok programu, tak otázka bude, som tretí. Teraz zadefinujeme tú funkciu zobraz. V tej funkcii zobraz použijeme časovač, takže set timeout. Budeme tu mať nejaký callback. Čas nastavíme na 9 sekúnd, 9000 milisekúnd. A alert tu dáme. Som prvý, keďže tú funkciu voláme na prvom mieste, nie na riadku 2. Otázka bude, som prvý. A spustíme to. Keď sa pozrieme, čo sa nám to zobrazilo, tak je tam som tretí. Nie som prvý, som tretí. Keď dám OK, sa mi zmení farba pozadia a až potom sa objaví ten alert box s textom som prvý. Takže možno, že to dopadlo presne naopak, ako ste očakávali. O asynchronnom programovaní som začal rozprávať v sérii Kodri slovenský. Nie Kodri slovenský, ale Vakada slovenský v závere. Tak si môžete tú sériu pozrieť. Budeme používať aj Git na správu verzií, aby sme nemuseli vymýšľať nejaké krkolomné názvy pre jednotlivé verzie nášho programu. Index, prvá verzia, druhá verzia, verzia B, konečná verzia. Stále bude napríklad názov index a napriek tomu sa budeme môcť vrátať späť histórii. Môžeme spolupracovať s inými vývojármi, využívať GitHub. Editor VS Code budem používať, terminál Hyper. To je terminál založený na CSS, JavaScripte, HTML, technológie Electron a server, na ktorý umiestnime náš program Node.js, bude Heroku. Tu som sa zaregistroval, vyberiem si Node.js a tu máme návod, že ako to urobiť, ako spolupracovať, ako nahrávať náš program na tento server. Stiahnite si inštalovač,
No a potom si vyskúšame, či nám funguje Heroku login. Pozriem si teraz na ten terminál Hyper, napíšem tu Heroku login, na tej stránke Heroku som už prihlásený, zaregistrovaný a aj prihlásený. Stlačím hocičo okrem kvečka, kvečko je kvit, to by ma malo preniesť na tú stránku. Tu potvrdím login, môžem to všetko zatvoriť a som tam prihlásený. Terminál mažem pomocou Ctrl-L. Musím obnoviť ten kurzor, Ctrl-L. S nodom môžem pracovať aj v režime repo, read, evaluate, print a loop. Tu sa mi objaví takáto šipka, znak väčší a môžem tu písať kód 1 plus 1, presne ako v konzole pre Google Chrome. Môžem si tu dokonca vytvoriť aj nejakú triedu, napríklad Yeti. Keď problém nie je ukončený, sa tu objavia 3 bodky. To nie je ten operátor REST. Môžeme tu dať nejakú metódu pozdrav. Môže tá metóda prijímať nejaký argument. Napríklad môže tam byť, že ako. Ideme na telo toho pozdravu. Tam môžeme do konzoly niečo vytlačiť. Použijeme tu spätný apostrof. Takže dáme tam nejaký text. Môj pozdrav je. Môžeme sa dostať k tej premennej pomocou šablonového literáru. Tam vložíme to ako. Dúfam, že som to dal správne, že je to takto. No a môžeme ukončiť ten reťazec. Bodkočiarka. Skontrolujem si, či malo by to byť v poriadku. Teraz ukončím tú funkciu, tú metódu, ukončím triedu. No a teraz si môžem vytvoriť nejakú inštanciu. Použijeme radšej var, aby som neobjavila chyba, lebo to plánujem uložiť. Ale to robí v tom prípade niekedy problémy, pretože sa môže overiť hláska, že let už bolo definované. Takže nový Yeti. No a môžeme zavolať tú metódu pozdrav. No s nejakým textom. Ahoj. Alebo dáme ahoj. Môže byť aj výkričník. Teraz som to trošku dobabral. Pozdrav, ahoj. Bodko čiarka. Môj pozdrav je ahoj. Môžem to uložiť pomocou bodka save. Názov súboru. Dajme tomu 1.js. Sa uložilo celé sedenie. Ctrl L. Neviem, či bude teraz fungovať, keď som v node. Tak môžem to opustiť pomocou Ctrl-C a ešte raz Ctrl-C. A teraz, keď tam prejdem späť, a naskôr si vymažem terminál, prejdem do nodu a teraz dám bodka nahraj, 1.js. Tak sa mi nahrá nielen ten vlastný program, ale všetko, čo som urobil v tom sedení 1 plus 1. Vidím, že tu mám moje pozdravie, ahoj.
A ešte ďalší spôsob, ako opustiť ten repl, je exit, bodka exit. No a týmto končím úvodnú lekciu do full stacku.